Ideme skidoodle, okidoodle. Messi, to čo ti nás nájde? Odpovede v ňom nájdem. Poďme tam do okida. Okida, okida. Messi, to okida zájde. Všetko v ňom vždy nájdem. Poďme sa s ním pozdraviť. Poď sa zoznámiť. Felix, okido. Zoe, okido. Okido. Dutina jaskyne. Kde to je? Tu nie. Nie. Ahojte. Práve sa snažím nájsť zubnú kefku. Som si istý, že som ju dal sem. Moje zuby sú naozaj veľmi špinavé. Už aj na mňa ako Messiho. Ale prečo si vlastne musím umývať zuby? Prečo si ich nemôžem umyť len vodou? Keď odpoveď chceš nájsť, do mesta Okida musíš zájsť! Ahoj Zoe, ahoj Felix. Ahoj Messi. Hej, čo sa stalo Okidoodlovi? Je poriadne špinavý. Išli sme po mokrej ceste a zablatil sa. Tak ho umývame, ale už to trvá naozaj dlho. Tak použite Messiho príšerskú metódu. Čo znamená Messiho príšerská metóda? To bolo super! Áno, ale Okidoodle je stále špinavý. Blato tam poriadne zaschlo. Musíme to oškrabať. Toto by nám mohlo pomôcť. Messi, pridaj viac vody. Škrabo, bam, bam, bam! Čo sa to deje? Čo to bolo? Ja neviem. Pozrite, Okidoodle je už zase špinavý. To snáď nie. Možno Zimzamzum budú vedieť, čo spôsobilo tieto zvláštne otrasy. Počuli ste to? Áno, počul som to, ale tiež som to aj cítil. Vyzerá to tak, že môj lovec otrasov zase funguje. Sledujeme to a snažíme sa zistiť, odkiaľ tie otrasy prichádzajú. Sú stále silnejšie. A začínajú spôsobovať problémy. Pozrite sa. Tak, je čas na raňajky. Otrasy kazia mesto, ale ešte v tom horšom slova zmysle. Nikdy som si nemyslel, že to poviem. Lovec otrasov by nás mal vziať až k zdroju otrasov. Nie. Otrasy sa dostali až k želé obchodu. Keď sa to miesto začne raz triasť, už sa nezastaví. Poďme im pomôcť. Budeme potrebovať aj vašu pomoc. Oky, dobre. Zober si môjho lovca otrasov a nájdi tie otrasy. Daj nám vedieť, keď zistíš, čo presne ich tvorí. Budeme v želé obchode. Hej, sme lovci otrasov. Poďme, musíme sa poponáhľať. Okidoodle! Musím zobrať pár vecí, lebo nikdy nevieš, čo sa ti zíde. Nemáme čas. Poďme. Musíme zastaviť otrasy. Okidoodle, okidoodle, ideme. Poriadne zadržte. Ukazuje, aby sme šli cez ten most. Och nie, zasekli sme sa! Všetci robte paniku! Ahoj, Zoe. Ahoj, Zim. Našli ste už, odkiaľ idú otrasy? Už sa k tomu blížime. Skoro. Rýchlo! Želé sa vymýka spod kontroly! No tak, Messi! Stlač červený gombík! Nie, červený gombík nie! Gombík! Skidoodle, okidoodle! Messi, zastav!
loziť po kameňoch. Messi, sú to obrovské ústa. Gigantické ústa. Oh, ja chúďa. Ahoj, ja som Felix, toto je Zoe a Messi. Si v poriadku? Ahojte, ja som Skala. Au, prepáčte, ale veľmi ma bolia zuby. A vždy, keď zabolia, tak... Zvihni to zám. Myslím, že sme zistili, odkiaľ pochádzajú otrasy. Skvelá práca. Budeme pri vás tak rýchlo, ako sa bude dať. Chyťte niekto to želé. Musíme zistiť, prečo Skalu bolia zuby a musíme to zastaviť. Ak by ste to dokázali, bol by som vám veľmi vďačný. Pozrime sa na to zblízka. Niečo na to mám. Lubo! Čo sú zač tie malé zvláštne veci? Sú to machožrúti. Rady obhryzajú ma a moje zuby sú pokryté machom. Mach je celý lepkavý. Myslím, že machožrúti sú tam uväznení. A vždy, keď sa snažia trochu sa hýbať, tak... Pozor, to bolo jemné. Ďakujeme, Zoom. Boli by sme tu aj skôr, ale trvalo neskutočne dlho, kým sme sa postarali o všetky želé. Pozrite, čo sme našli. Fíha, to sú machožrúti. Pardon. Vždy, keď sa machožrúti pohnú, Skalu zabolia zuby. Hora s bolesťou zubov. Nie divu, že to spôsobuje otrasy. Ako môže niečo tak malé ako machožrúti ubližovať niečomu tak veľkému, ako je hora? No, pozri, táto časť sa odlomila. Preskúmam to v laboratóriu. Zoom, rentgenový mód, prosím. To je ten lepkavý mach. A presne ako tvoje zuby, aj on ich má zvonku tvrdé. Ale zvnútra... Wow, sú mäkké a vzorované. Presne tak. Preto je zvonku tvrdá časť, aby chránila vnútornú. Tento kúsok nie je tak tvrdý. Kameň bol opotrebovaný machom, ktorý ho obrastá. Áno, preto tú Skalu tak veľmi... Messi mal pravdu. Machožrúti spôsobujú Skale bolesť vždy, keď sa pohnú. A presne tá istá vec sa deje aj v tvojich ústach. Ak si poriadne nečistíme zuby, tak lepkavý povrch zvaný povlak vytvorí malé stvorenia nazývané baktérie a tie ti kazia zuby. Vtedy zuby bolia presne ako Skalu. Preto na umývanie zubov nepoužívame len vodu, ale aj zubnú pastu. Tá je plná špeciálnych prísad, ktoré pomáhajú udržať zuby zdravé a čisté. A práve preto musíme dostať mach preč zo zubov Skaly. Tak rýchlo, otrasy sú čím ďalej, tým silnejšie. Táto práca je hnusná, lepkavá a odporná. Páči sa mi! Mali by sme nájsť nejaké miesto, kde mach dáme a tak by si aj machožrúti našli nový domov. Toto kamenné jazero bude pre nich skvelým domovom. Tu budete teraz bývať, kamaráti. Tu budú machožrúti v bezpečí. Určite tu budete oveľa šťastnejší. A Skala bude tiež šťastnejšia. Ďakujem vám všetkým. Teraz už len musíme dať pozor na to, aby machožrúti nešli späť na zuby Skaly. Čo znamená, že ich musíme zastaviť, aby tu znova rástli. Čo znamená, že musíme čistiť zuby Skaly. Poďme na to. Dobre. Zoom, vodu prosím. Sme zoškrabali okidúdlo a vyčistilo ho to. A drhnutie zubov tiež pomáha dať špinu preč. To štekli. Vyzerá to tak, že všetci sú šťastní.
Ďakujem. Už si ani nepamätám, kedy som mal naposledy také čisté zuby. A ja ako neporiadku milovná príšerka som si užil toto čistenie zubov, ale je čas ísť domov. Dovidenia, kamaráti. Maj sa, Messi. Teraz už viem, na čo musím používať zubnú kefku aj pastu, aby som si poriadne vyčistil zuby. Bylinková a repová príchuť, výborné! Bala, bala, bum, bum! Na slovenskom znení spolupracovali Francien Baver, Natália Košová, Lenka Hudecová, Branislav Mitka, Robert Boldiš, Vladimír Maroš, Erika Košová a Michal Domonkoš. Pre Joj Group vyrobilo štúdio Finikin.